Chcem hovoriť o tom, ako pomáhate chytiť muža, ktorý údajne vraždí obyvateľov nášho mesta. Kto je to Sensibil? Čo vlastne robíte? Prepáčte, ale musíte sa otočiť. Máme ďalšie telo. Tento nepostupuje podľa žiadneho vzorca. Mesto zachvátila panika a my nemáme žiadne stopy. Vymyká sa nám to z rúk. Ak mu ide o Sensibilov, mal by s ním hovoriť Jane. Vrah žije a hľadá Jane'a. Mohol Jane'a zabiť, ale uniesol ho. To znamená, že od neho niečo chce. A nikto si v takejto situácii neporadí lepšie ako Jane. Mentalista. V pondelok až piatok o 19:00 na Markíza Krimi.